No, dobrý deň. V tutoriáli zmenšíme obrázky z väčších na menšie. Vybral som si obrázky v priečinku balón na sídlisku. Je tu 5-6 obrázkov a tieto obrázky, každý jeden má 2,43 MB o veľkosti 3072 na 1728 pixelov. Tieto obrázky zmenšíme do nového priečinka, ktorý som si dal nový, zatiaľ je prázdny, ale tu budú skomprimované obrázky menšie. Použijem na to program Casium. Stlačím tento program, do ňoho si dá sa stiahnuť z rôznych webov, dáme si, nemusíme dať všetky fotky, stačí 4. Myšou ľavým tlačítkom uchopíme, potiahneme do tohto okienka, máme ich v ňom a nastavíme kvalitu, stačí nám 50%, necháme to v JPEGu, dáme si výstupný priečinok, toto už likvidujem, nepotrebujem to, nový, nastavím tu, plocha, nový a už sa nám urobil zápis ako cesta do priečinka nový. Stlačíme aj resize, kde si potom dáme, že šírku 800 na 600. Pre všetky obrázky, aby to platilo. A potom stlačíme Apply nakoniec. Aby sme si uchovali pomer, tak Keep Aspect Ratio, to si uchováme, ak by tam boli v sebe menšie rozdiely. Stlačíme Apply. Už sa nám to zobrazilo tu, že túto novú veľkosť chceme mať a stlačíme Compress. Kompresia prebehla a vidíme, že je dokončená, boli 4 obrázky komprimované, žiadna chyba, OK. Tu vidíme, veľkosť sa nám zcvrkla z 2400 KB na 37 KB a veľkosť, čo sa týka rozmeru v centimetroch, tak sa nám zmenšila na 800 na 600. Pozrieme si výsledný priečinok a už tu máme fotky a vidíme vo vlastnostiach 800 na 450 nám to zmenšilo. No, lebo ja som bol zvyknutý robiť fotky, ktoré boli 4 útrom a toto boli širokou. Čiže 800 na 600 som nemal dať, ale 800 na 450. Ale tým, že som stlačil aspekt ratio, tak mi to samo ma opravilo. Čiže tá výsledná fotka je potom taká. No teraz sa mi síce zväčšila. Takto to vyzerá. V tomto rozmere. Ďakujem za pozornosť.